Takže pokračujeme našou inštaláciou. Čo by sme si mali nastaviť pri našej inštalácii? Ešte je jedna z niektorých vecí, ktoré nesmieme zabudnúť. A to sú určite sieťové veci. Máme tu možnosť vybrať NAT, prípadne niečo ďalšieho. A čo to je NAT? NAT je Network Address Translator, ktorý nám vlastne zaisťuje niečo ako podobne router. To znamená, ak máme dve siete, ktoré do seba nemôžu nejakým spôsobom fungovať alebo vidieť, tak jedine možnosťou NATu sme schopní, aby táto sieť medzi sebou komunikovala. Na podobnom princípe nám funguje každý router. Máme nejaké rozdelené adresy na public a private. Tie public adresy sú to, čo nám umožňuje ísť na internet, a tie privátne adresy nám slúžia na nejaké základné rozdelenie. Pripravíme si v nejakom nasledujúcom videu tabuľku, kde si tieto adresy zobrazíme a trošku si ich popíšeme viac. Samozrejme s tým súvisí nejaké nastavenie subnetu, potom nejaké brány a ďalšie informácie. Aktuálne nás teda bude zaujímať to, že pokiaľ to necháme v móde NAT, tak máme počítač, v ktorom je ďalší počítač. Ten na internet bude môcť, ale pokiaľ by sme mali v sieti ešte nejaký iný základný počítač, tak ten natovaný počítač bez nastavenia nejakej aplikácií alebo presmerovaní nám nebudú fungovať. Môžeme si vysvetliť v ďalších videách, pokiaľ budete mať záujem. Tak, v tomto prípade my si vybereme, že budeme chcieť natovať. To znamená, že nám zabezpečí do toho počítača internet, do toho virtuálneho, ale ďalšie počítače mimo toho nášho hlavného, ktorý mu robí akýsi router, tak tam do toho počítaču sa nikto nedostane. Čo je dôležité, pozor, máme tu nejaké MAC adresy, doporučujem vždy vygenerovať náhodne novú adresu, pokiaľ budete mať viac rovnaký adres a máte automatické nastavenie DHCP, ktoré bude prideľovať adresy, tak si môžete urobiť celkom zaujímavý problém, že nebude vedieť, kam má posielať tie pakety alebo ich bude posielať oblom, alebo je v tom celkom chaos sieti, takže takzvaný taký trochu spoofing na vašu sieť. Takže, to by sme mali ďalšiu vec. Čo sa týka toho, samozrejme, pokiaľ by ste chceli v tom storageu si ešte pridať nejaké ďalšie disky, tak samozrejme je to možné pomocou pridať si disk, buď si vytvoríte nový disk, ktorý si potom nejak zadefinujete a môžete si to potom nastaviť podľa potrieb. Čomu je to dobré? Mohli by sme si pridať nejaké ďalšie virtuálne disky na inom harddisku, ktoré sú mechanicky uložené, a mohli by sme si treba tak zálohovať veci alebo si vytvoriť nejaké raidové pole. Tých variant je ďaleko viac. O tom si môžeme porozprávať postupne a ďalej. To znamená, teraz som asi tak nejak by som povedal spokojný, len si to preklikáme. Máme tu nastavený Windows Pro, máme možnosť shareovať medzi clipboardom, medzi tým, čo dávame ako Ctrl+V nikam. Môžeme niečo drag and drop presúvať, pokiaľ chceme, môžeme si to zapnúť. A môžeme si samozrejme nechať šifrovať ten disk, pokiaľ budeme mať záujem. Ďalej si skontrolujeme, že máme chipset. Stáva sa na niektorých systémoch, keď sú staršie počítače, že na ten PX3 vám to nebude fungovať, takže si to prepnite na ICH9 a mám odskúšané, že to potom väčšinou funguje a nabutuje. Tak, ďalej, procesory sme si vysvetľovali, pozelenú časť je vhodné zvoliť, ďalej by som to nerobil. Tak. Čo nám tu ešte zostáva je nejaká akcelerácia, o tej si povieme trochu viac, ale ide o to, jak moc chcete používať hardware toho vášho podkladového počítača. Samozrejme to môže robiť určitý typ problémov. Takže asi pre dnes všetko a budeme pokračovať v ďalšom diele.